dost zvláštní. Ten vypínač bláznivý, my ho tak voláme. Bláznivé to byť začalo, jak mňaukotanie plutové. Mňau, mňau. Všade veci bláznivé, jak na podlahe kvety. A kačky z gumy lietajú. A žáravy sa hávajú. Ryby, ryby. No ten vypínač bláznivý, veci v ceste stoja nám. Ak ho nevypneme, tak si knihu neprečítam dnes.